Je koronavírus trestom? Celosvetová epidémia spôsobená koronavírusom COVID-19 prišla náhle a prekvapila všetkých nás. Je to kolektívne nešťastie zasahujúce všetkých, nevinímajúc ani veriacich, ktorí chcú nasledovať Ježiša Krista. Táto pohroma vo svojej hĺbke i na povrchu je určitou stratou rovnováhy. Je príbuzná s trestom v tom zmysle, že jej najhlbší koreň vychádza z hriechu človeka. Pandémia koronavírusu je fyzickým obrazom tohto zla, ktorý prišiel na svet ľudským hriechom. To je aj duchovná katastrofa. Je to hriech, ktorý nepočúva a ignoruje Boha. Človek si urobil Boha zo seba a zo stvoreného sveta. Tieto katastrofy tu budú tak dlho, ako dlho tu bude svet. No súčasne sa aj tento koronavírus od trestu odlišuje, lebo zasahuje celé tvorstvo. Vieme, že sú ním napadnuté aj zvieratá. Je to kolektívny úder, ktorý ukazuje, v akej miere koná hriech svoje dielo v ľudských dejinách. Zmysel každej pohromy, či už by išlo o vojnu, hladomor či smrť, musíme vidieť ako súčasť veľkého súdu, ktorým je Pascha, prechod zo smrti do života. 10 egyptských starozákonných rán predchádzalo vyslobodeniu izraelského národa z egyptskej zeme do prisľúbenej zeme. Kristovo utrpenie a smrť predchádzalo jeho slávnemu skrieseniu. Takto nás Pán Ježiš Kristus vyslobodil z moci hriechu, zla a temnoty smrti. Len si spomeňme na veľkonočný tropár. Kristus slávne vstal z mŕtvych. Smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Keď budeme pozerať na COVID-19 v tomto paschálnom svetle, odhalí sa nám jeho pravá tvár. V tej chvíli, keď nej víťazí smrtiaca moc hriechu, vtedy už zvoní na počiatok jej porážky a Kristovho víťazstva. Mocou Božej lásky, ktorá koná na kríži. COVID-19 mení svoj zmysel. Ako hovorí svätý Pavol v liste Rímanom, kto nás odlúči od Kristovej lásky? A za súženie? Úzkosť? Alebo prenasledovanie? Hlad? Alebo nahota? Nebezpečenstvo? Alebo meč? Ale v tomto všetkom slávne víťazíme skrze toho, ktorý nás miluje. Ak je povaha tejto pohromy takáto, vtedy postoj človeka voči nej sa má riadiť pohľadom pravdy. Nemáme zlorečiť. Ani sa obrácať o pomoc k nejakým modlám. Máme spoznať v tejto pandémii znamenie času. Výraz vlastného otroctva hriechu a zvesť, že Pánov príchod je už celkom blízko. Preto aj COVID-19 je pozvaním k obráteniu každého jedného z nás. A pozvaním bedliť. Ako hovorí svätý Lukáš vo svojom evanjeliu, keď sa toto začne diať, vzpriamte sa a pozdvihnite hlavy, lebo sa približuje vaše vykúpenie. Každý z nás je pozvaný prežívať tento čas v istote, že sme milovaní a že sme v Kristovej moci. To najdôležitejšie je, aby sme vedeli, že patríme iba jemu, Pánu Ježišovi, a nikdy to nespochybnili. Patríme jemu ako jeho učeníci. Vieme, že on je s nami, prežíva to všetko s nami, je v nás. Všetko prežíva spolučne s nami. Taktiež patríme Otcovi, to znamená, že sme jeho deti a on sa o nás postará. Vždy. A z tohoto vedomia vyrástá naša dôvera, ktorá zaháňa strach, úzkosť a beznádej. Teda nebojme sa, ale dôverujme mu a modlíme sa za tých, čo sú chorí na COVID-19 i za tých, ktorí sa o nich starajú, za lekárov, zdravotné sestry a ošetrovateľov.
práve vám vyslovujem veľké ďakujem.